Pozri. Ahojte, ja som Mirka Partlová. A ja Darius Kočík. A my sa momentálne nachádzame vo Východoslovenskom múzeu v Košiciach, kde prebieha nádherná výstava pod názvom Zaži barok. No a práve preto sme sa dnes stali my, krstnými rodičmi tejto krásnej skrini. Máš 403 rokov a je to, ešte poviem, dvojkrídlová skriňa s maľovaným alegorickým výjavom viery a nádeje. No takže preto my dvaja, samozrejme, ale nemôžu sa viacerí pýtať, že prečo práve skriňa, no tak sme herci. A často sa prezliekame a máme radi skrine. Máme jednoducho strašne veľa. Šatstva nie len v práci, ale niektorí aj doma. Ale aj doma. Áno. Takže my vás k týmto chceme len vyzvať, aby ste sa zapojili aj vy do tejto, ako to mám nazvať, aukcie, alebo jednoducho staňte sa aj vy spolu s nami, krstnými rodičmi, práve týchto nádherných exponátov, ktoré tu sú k dispozícii, takže... Zapojte sa. Buďte aj vy krstní rodičia. Ahoj.